Pekný dobrý deň želáme všetkým divákom a zároveň aj poslucháčom podcastu Lekár a imunita. Keď hovorím želáme, pochopiteľne, že je tu so mnou pán docent Laco Kužela. Ahoj. Ahoj, krásny deň všetkým. Dnes vidíte za nami takého sympatického mladého muža. Je to neurovedec Tomáš Eichler, ktorého pozdravujeme do Viedne. Tomáš, dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, veľmi sa pozdravujem. Ďakujeme, že ste s nami. Dnes sa chceme v našom podcaste venovať najmä tomu, že vraj 5 hodín spánku je veľmi nevhodných pre náš organizmus. A kým sa opýtame neuroveca na spánok, tak sa opýtam teba, pretože ty máš vždy veľmi zaujímavé dáta aj ohľadom rôznych výskumov. Tak čo dokazujú výskumy, keď spíme menej ako 5 hodín? No, tých dát je hrozne veľa. Ja sa strašne teším, že kolegu máme na linke, lebo tam ja mám na ňo takisto strašne veľa otázok, lebo naozaj v dnešnej dobe sa ukazuje, že tak, jak sme tušili, že piliere zdravia máme v strave, v pohybe a v menej stresovaní sa, tak máme jednoznačne v spánku. Je to o tom len, že ktoré je z toho prvé, ťažko povedať, popýtame sa, ale to, čo ukazujú jednoznačné dáta z posledných rokov, sú v podstate jednoducho zhrnuté následovne. Čím menej a čím nekvalitnejšie spíme, tak naozaj tým nám stúpa riziko vzniku, nazvime to, civilizačných ochorení. Civilizačné ochorenia sú preto, dá sa povedať, v niečom spoločné, lebo majú spoločný základ a ten je chronický zápal. A ten chronický zápal potom u jedného vedie k tomu, že buď má náhlu cievnú mozgovú príhodu, infarkt, cukrovku a tak ďalej. A nedostatok spánku jednoznačne je s tým spojený až do tej miery, že napríklad keď sa sledovali dlhodobejšie ľudia nad 50 rokov, tak v podstate tá šanca, keď spali menej ako 5 hodín, že sa im prihodila takáto nejaká civilizačná choroba, bola o 30% viacej v porovnaní s tými, čo spali dobre. Dokonca vek, keď vstúpol na 70 rokov, to číslo išlo na 40%. Čiže naozaj je na čím sa zamysleť, aj my sme to už tu nieraz povedali, ale opakujeme aj dneska, aby každý lekár so svojím pacientom prebral aj to, aký má spánok, koľko spí, aký je ten spánok kvalitný. Tak teraz sa opýtame na kvalitu spánku Tomáša. Tomáš, ako ste sa vyspali na dnes? Dnes veľmi intenzívne. Dobre, koľko hodín spávate vy ako neurovedec, ktorý sa venuje spánku? Ja zvyknem spávať 7,5 až 9 hodín podľa toho, ako som unavený alebo ako si to môžem dovoliť. Čo robíte, keď nemôžete zaspať? Vtedy, keď nemôžem zaspať, tak robím nejaké veci po tme alebo pri červenom svetle s okuliármi, ktoré blokujú modré svetlo. Opýtam sa pána docenta, čo robíš, keď nemôžeš zaspať? Ja akože, máme 2 hodiny, ale ne. No, chceme rady. Ako tento prsten som si dal preto, aby naozaj, lebo som mal veľké problémy so spánkom a pomocou neho som sa naučil o mnoho viacej svoje telo počúvať aj v podstate to, čo robiť, aby som zaspal. A ono, môžeme si povedať aj z vášho pohľadu. Z môjho pohľadu je to pomerne jednoduché. To, keď chcem dobre zaspať, tak musím vlastne na tom pracovať už od rana. Čiže ono to je naozaj vystaviť sa dennému svetlu a tak ďalej. Tých veľa vecí treba celý deň robiť, ale teda už večer, keď som v tej posteli a hlavou idú tie myšlienky, tak naozaj to je to najhoršie, čo môžeme robiť. Mm-hmm. Lebo potom začneme pozerať sa na hodinky, potom začneme sa stresovať, že tak už sú, ja neviem, pol v jednej, pol druhej, stále som hore. Čiže prvá vec je nemať hodinky v spálni, nemať presne modré zariadenia, čiže naozaj mobily, počítače mimo spálne, tlmené svetlo a teda v tej posteli, keď mi už idú hlavou myšlienky a neviem to zastaviť, tak normálne úplne najjednoduchšie. Ak niekto vie meditovať, tak fantázia. Si medituješ. No, jasné. A keď nie, tak aspoň sústredím sa. No. Toto vám chcem povedať, že presne ako ste povedali, že tá príprava začína už ráno. Presne. A ak napríklad meditujete aj ráno alebo hocikedy počas dňa, tak aj to ovplyvní ten spánok večer. Akože meditácia ako taká ten spánok zlepšuje. A samozrejme, že keď v noci už neviem zaspať, tak sú aj také meditačné techniky, ktoré by som nazval ako taká nejaká prvá pomoc na také nejaké pacifikovanie sa. Prepačte, povedzte nám hneď zo pár krokov z takej ľahkej meditácie, pretože neviem si veľmi predstaviť matky, ktoré ráno utekajú s deťmi do školy, potom utekajú do roboty, potom musia niečo navariť, že ten čas na tú meditáciu. Súka, toto mám najčastejšiu otázku od pacientov. Preto chcem od neuroveca. O 15 minút budík skôr, nič viacej. Stačí 10 minút denne meditovať. Dobre, počkajme na Tomáša. Tomáš, ja chcem od vás nejaké tipy. Nejaké 2-3 tipy, na čo mám myslieť, alebo na koho, aby som začala meditovať. A dokázala sa vypnúť.
Ono by to malo byť veľmi ľahké, jednoduché a nementálne. Preto ja na začiatok odporúčam ľuďom, že dať si lavor s teplou slanou vodou, sadnúť si na stoličku, dať si nohy do toho lavora, lebo čo môžeme robiť vtedy, keď máme nohy v lavori? Nič. Nemôžeme robiť nič. Tak vtedy praktizovať to mentálne ticho, navnímať, čo cítim v tele, čo vidím v hlave, psychosomaticky sa mi v tele ukazujú rôzne témy. A meditácia je opak potláčania. Že proste keď som smutný, tak si precítim ten smútok naplno, potom odíde. Keď som nahnevaný, tiež precítim ten hnev, precítim ten strach. Potom to pustím a potom ma to neprieplieska večer alebo hoci kedy. Takže keď to takto skúsim, že 10 minút denne mám tie nohy v lavori, potom tú vodu vylejem do záchoda, tak to je taký celkom dobrý úvod. Ďalšia nementálna technika, že keď sme takí prestimulovaní a víria nám myšlienky v hlave, je, že dať si studený obklad na pečeň, tu máme na pravom boku, že napríklad niečo zmrazené z mrazničky alebo nejaká ploská fľaša od šampóna s vodou, tu si zmraziť, priložiť si ju na pečeň cez nejaký textil a proste len vnímajte, že čo cítite v tom tele, vidíte, či sa tie myšlienky spomalia, potom ten studený obklad dáte hneď preč. Môžete si dať ešte takto, že ľavú ruku na čelo, pravú ruku za hlavu a pri nádychu trochu stlačiť, pri výdychu uvoľniť, tu spraviť trikrát. To môžete spraviť aj na posteli. Hlavne, ak vám tie myšlienky víria v hlave, alebo ak niečo potrebujete predýchať, toto je niečo, čo môžete urobiť sami na sebe a môžete to urobiť akože okamžite a vôbec to nie je mentálne. Mm-hmm. Dobre, prepáčte. Ja len dve veci vsúka. Jedna je s tým ľadom. Tam naozaj, však viete, sú dáta, ktoré jednoznačne ukazujú, že voľné alebo respektíve vedomé vystavenie sa chladu, ideálne v ranných hodinách, nám urobia v podstate také vyplavenia dopamínu aj nastavenia iných hormónov v rámci celého dňa, že ak to urobíme ráno, tak na konci dňa potom lepšie spíme. Čiže to je tiež s tým chladom, že dá sa aj celkovo vystaviť, nielen na pečeň. A B je, čo sa týka potom toho z tej samotnej meditácie, lebo tá druhá najčastejšia vec, čo sa ma pacienti pýtajú, je, že ale OK, ale mne tie myšlienky behajú, ja to neviem zastaviť. A to je na tomto dobre, treba si uvedomiť, že myšlienka odbehla a vrátim sa naspäť. A zase, a to urobí tú neuroplasticitu, na ktorú som sa vás chcel opýtať. To znamená, jak spánok súvisí s tým, aby sa nám prepojili všetky tie dráhy, ktoré potrebujeme mať lepšie prepojené? Spánok ich vytrieďuje, že počas bdenia sa vytvárajú zosilňujú sa synapsie, tie spojenia medzi mozgovými bunkami, keď tam prebiehal nervový vzruch. Mhm. A máme ich síce miliardy, ale ich množstvo je obmedzené. A počas spánku sa posilnia tie najsilnejšie a tie najslabšie sa uvoľnia pre nové učenie. Uh-huh. A takéto striedanie selektívneho zabúdania a posilňovania tých spojení pomáha proste vytváranie takých tých nejakých nových spojení, ktoré sú relevantné. Uh-huh. Potom, pokiaľ ide o meditáciu ako takú, tak ukázalo sa, že meditácia zlepšuje všetky parametre spánku. Uh-huh. A podporuje dokonca aj neurogenézu. Takisto ako čiže správna... Čiže vysvetlíme ľuďom, čo je neurogenéza, aby vedeli, lebo to vieme my dvaja, ale ešte nás počúva veľa, dúfam, ľudí aj vidí. Máme v mozgu kmeňové bunky, ktoré sa volajú neuroblasty. A je také hnojivo, ktoré sa volá BDNF, Brain Derived Neurotrophic Factor, ktorý podporuje ich delenie. A ten faktor sa tvorí pri správnej výžive, správnom pohybe, pri spánku, pri praxi toho mentálneho ticha. A potom sa ten mozog vie lepšie obnovovať, lebo tá neurogenéza je prirodzený proces, ale stres, nesprávna výživa, príliš málo pohybu alebo príliš veľa pohybu to potláča. A potom sa mozog môže zmenšovať. Takže keď budeme robiť tieto veci, ktoré sú tie správne signály pre naše gény, tak vieme podporiť tento vznik nových mozgových buniek a ich prepájanie sa tam, kde to treba. Lebo ste si možno všimli, že keď niekto oslepne, inak sa mu prepojí mozog, že mu fungujú iné zmysly. Jasne. A mozog máme na to, aby sme prežili, aby sme sa prispôsobili a ten mozog sa do určitej miery vie prispôsobiť a
a tým je vlastne plastický. Tomáš, prosím vás pekne, čo považujeme za zlý spánok? Respektíve, je zlý spánok, ak som spala 5 hodín, alebo teda 4 hodiny, zobudila som sa na hodinu, prečítala som si knihu a spala som ďalšie 4 hodiny. Je to spánok, ktorý je v poriadku, alebo už tými prvými 4 hodinami som sa vlastne ako keby dostala do situácie, že pre mňa je to málo spánku? Nedobehnem ho s tou pauzou, o ktorej som hovorila? Ak sa to stane jednorazovo a dobehnete to nejakú ďalšiu noc, tak je to v poriadku, mm-hmm. ale ak sa to deje opakované a nedobiehate to, tak jasné, že to bude mať nejaké následky. Dobre, idem k tomu, že... A pardon, môžem len to, že nedobiehate, to ste povedal. Toto poprosím, vysvetlíme ľuďom, že neexistuje to... Spíte po obede. Nie len to, to je druhá vec, znepovanie, také tie krátke spánky, to je... Ale to, že niekto si myslí, že okej, celý týždeň budem spať 3 hodiny denne a cez víkend to dospím. Poprosím, povedzte. Treba to dospať čo najskôr. Čo najskôr, ako sa dá, nečakať na víkend. Ak sa to dá ešte v ten istý deň... Podľa mňa ideálne ísť skôr spať večer alebo jednorazovo, keď je napríklad niekto v ponočnej službe, že si vie dať šlofika, ktorý trvá hodinu a pol alebo 3 hodiny, tak nech to urobí. Lebo ten spánkový dlh treba čo najskôr dospať. Nečakať na víkend, určite nie. Ak by ste dovolili, teraz by som sa chytila športu ako takého, lebo všetci traja sa zhodujeme na tom, že pre zdravý spánok a dobrý spánok je teda strava, je určite nejaká hydratácia nášho tela, ale je dôležité sa aj hýbať. Ale sám ste povedali, že niekedy pre spánok nie je dobre, ak je človek premotivovaný, respektíve veľa sa hýbe, dlho sa hýbe. Idem k tomu, či je dobré, aby sme športovali pred spánkom, respektíve kedy najneskôr môžem si zacvičiť veľmi dobre kardio, nejakú hodinu, ale s tým, že mi to nepoškodí ten môj spánkový rytmus. Tam by som presne rozlíšil, že jedna vec je pohyb, hýbať sa môžete hocikedy a čím viac tým lepšie, a druhá vec je cvičenie, ktoré je namáhavé a veľmi naváha srdce. Tak to cvičenie by sme mali docvičiť minimálne 3 hodiny pred spaním. Ale že hýbať sa v zmysle, že prechádzka, varenie, joga, to v podstate môžete robiť hocikedy. Ako zistím, že spánok nie je pre mňa prínosom, že mi vlastne nepomáha mi v rámci nejakej regenerácie? Viete, spím, ale zobudím sa s tým, že tak toto čo bola za noc? Nemám pocit, že som sa dobre vyspala, že mi ten spánok priniesol niečo pozitívne. Čiže ak spíte nedostatočne kvalitne alebo nedostatočne dlho, tak to zistíte tak, že ste zábudliví, nekoordinovaní, nekomunikujete dobre, ste nejako inak agresívni, ste veľmi hladní, okolie si na vás všimne, že ste nejaký podráždený, možno tí iní ľudia si to niekedy všimnú aj lepšie ako vy. Takže keď spozorujete takéto nejaké veci, tak to môže byť signál, že nespíte dostatočne kvalitne. Dobre. No, veda dokonca zistila jedno, keď sa sledovalo zloženie mikrobiomu, čiže tých chrobákov v našich črevách, o ktorých často tu rozprávame, a vplyv spánku, následovné, že stačí nespať jednu noc dobre, natoľko to naruší tú rovnováhu, vyvolá tzv. Dysbiózu, že na konci dňa ten druhý deň horšie metabolizujeme. To znamená, horšie spracovávame jedla a menia sa centra sýtosti do tej miery, že máme väčšiu chuť po sladkom a po, v podstate na konci dňa po takých tých procesovaných jedlách, ktoré nám dodajú rýchlu energiu, rýchle... Čiže čím horší spánok, tak v podstate nás nepriamo vedie aj k nie úplne zdravému stravovaniu a takto sa to vie zacykliť. Tomáš, vy ste vedec a vy teda máte naše spánky dobre naštudované. Chcem sa dostať k nejakej časovej osi. To znamená, idem si lahnúť o 10. a spím optimálne možno do tej 6. alebo do pol 7. Kedy je spánok pre môj mozog, ale aj pre to trávenie a pre moje telo najkvalitnejší? V ktorom nejakom takom časovom horizonte? Ak ste to už vyskúmali veci? Mali by ste si vybrať jeden čas, ktorý je najlepší pre vás, aby ste vstávali. Aha. Napríklad sú ľudia, ktorí vstávajú veľmi skoro ráno, sú ľudia, ktorí vstávajú o 10. ráno. To je najdôležitejšie, aby ste sa tohto času držali, lebo ten biologický rytmus potom podľa toho tyká, potom všetky tie biologické hodiny vo všetkých orgánoch tykajú synchronizované. Aj tá hladina stresových hormónov, z ktorých najznámejší je ten kortizol, nás zobúdza tak, že vrchol toho by mal byť tesne pred zobudením. A to je zdravé, keď je to proste raz za deň v tom istom čase. To je taký prirodzený budík.
a potom podľa toho ísť unavený vtedy, keď teda ísť spať vtedy, keď ste unavení, alebo ísť spať vtedy, keď si to môžete dovoliť. Čiže ak je niekto vyslovene nočný vták a stáva o 10 ráno, jasné, že bude chodiť spávať neskôr. Keď je niekto veľmi skorý typ, mal by chodiť skôr spať. Netvrdil by som, že všetci musíte ísť spať pred polnocou, lebo sa to nie vždy dá. Nežijeme v ideálnom svete, ťažko máme kontrolu nad všetkým, preto by som sa snažil mať kontrolu presne, že kedy vstávam a snažiť sa aj v rovnakých intervaloch konzumovať potravu, ak sa dá aj hýbať sa vtedy. Vtedy je tá kombinácia, že synchronizácia svetlom, jedlom a pohybom najlepšia. Vtedy budete mať proste najpravidelnejší režim. A majú to tak aj muchy, aj iné zvieratá, majú to tak aj ľudia. Čiže počúvame svoje telo, čo my tu veľa hovoríme, ale na konci dňa evolúcia nás takto urobila. To znamená, nemusíme si my robiť starosti, že na silu proste neviem ráno zobudiť sa a nejak to chcem zlomiť. Pretože keď si zoberieme, jak sme žili kedysi, tak proste cez tú noc sme boli najzraniteľnejší. To znamená, mohli nás napadnúť rôzne zvieratá a tak ďalej. Čiže niekto v tom stáde, v úvodzovkách alebo v tom kmeni, jak sme žili, musel aj cez tú noc byť hore a byť v podstate strážiť. Áno. Čiže takto logicky sme sa na nejaké chronotypy rozdelili. Čiže niekto je ten ranný, niekto večerný a tak ďalej. Čiže je to prirodzené, netreba sa. Ja sa chytím ešte toho, čo hovoril Tomáš ohľadom stravy. Mm-hmm. Že je veľmi dôležitá strava vlastne pred spánkom. Cvičiť sme sa už s ním dohodli, mm-hmm. že 3 hodiny pred stačí. Mm-hmm. A teraz, keďže sa rozprávame s tebou o zdravom Jasne. Čreve a chceme byť v zdravom trávení, tak ak dovolíš, opýtam sa Tomáša, ako no. vyzerá jeho stravovanie okay. pred spaním. A Tomáš, my vás vyhodnotíme, či sa dobre stravujete. Od 1 do 10. Ale hlavne, že či je dobre spí, to je na ňom vidieť. Ale ako vyzerá vaša strava, ak sa to môžeme teda dozvedieť tak trošku viac o tom? Tak ja si ráno dám citrónovú šťavu s olivovým olejom a štipkou soli. Snažím sa byť takto hydratovaný elektrolitmi. Vajíčka natvrdo. Na obed jem väčšinou nejaké meso so zeleninou, s kinou. Potom na večeru sa snažím žiadne cukornaté jedlá nejesť, ani rýžu a podobné veci, lebo keď nám veľmi stupne hladina cukru, aj hladina inzulínu večer, tak proste potom aj rýchlo nastane hypoglykémia a sme znovu hladní. A my tým, že vlastne v noci hladujeme, tak je lepšie, aby to boli také proste pomalšie uvoľňujúce sa živiny. Takže toto sa snažím tak nejako dodržať, toto sa mi tak nejako osvedčilo. Niekedy tú večeru aj vynechám. Som proste taký typ, že sa mi osvedčilo to prerušované stravovanie, ten intermittent fasting, ale robím to nepravidelne. Proste keď sa to stane, že nejaký deň som nestihol zjesť večeru, tak som proste nestihol zjesť. A odkedy to mám takto nastavené, že konzumujem možno menej ako 150 gramov dokopy tej glukózy za deň, tak cítim, že aj tá úroveň môjho hladu alebo takého nejakého mentálneho sústredenia je lepšia. By som to nazval, že ja sa stravujem možno niečo takým, čo sa podobá na tú paleo dietu. Mm-hmm. Pijete kávu? Nie, Tomáš, pijete kávu? Pijem kávu ráno, pijem kávu do obeda, po obede už nepijem. A potom pijete asi minerálky, alebo jednoducho v rámci toho pitného režimu máte nejaké sladené nápoje alebo niečo podobné? Ja pijem hlavne vodu. Väčšina toho, čo vypijem, je voda. Ráno trošku káva, alebo možno nejaký čaj, ale že niečo ako bylinkový čaj alebo káva tvorí možno že 5% z tých tekutín, čo vypijem, zvyšok je voda. Dobre. Pán docent, tak čo povieš? No úplne, paradám. Tam akurát jediné, aj pre ľudí, aby mali praktické tipy, môžeme povedať, je, že naozaj tie stimulanty typu káva po 15. zrovna nie sú priateľské k nášmu spánku. Čiže tá posledná kavička niekde od tej 3. a fajn. A B, časovo odstup, koľko by malo byť medzi večerou, respektíve posledným jedlom a spaním, tomu žalúdku trvá 3-4 hodiny vyprázdnenie. Čiže toľko to. Lebo naozaj sa ukazuje, že keď si láhneme skôr a kto má takéto zariadenie, mám to hrozne rýchle ukáže z pohľadu počtu tepov a tak ďalej, že to telo naozaj potrebuje aj byť v stave lačnom, aby lepšie spalo. A ten lačný stav naozaj nastáva, keď sa nám postupne tá potrava posúva z toho žalúdka. Dobre, ďalej. No nie každý, kto nás sleduje alebo počúva, nežije takto ideálne, jasne. Ako hovoril aj Tomáš. To znamená,
vyzerá to stravovanie u nás trošku inak. Skúsme z tvojho pohľadu ako gastroenterologa povedať, čo sa s tým črevom deje počas spánku, pretože už Tomáš naznačil, že vlastne hladujeme v tom čase, všeličo sa spracováva. Ide mi o to, aby sme vysvetlili naozaj to prepojenie medzi črevom a spánkom. A tam aj bude vsúka na to, čo ste spomínal, že nepravidelne intermittent fasting. Tá pravidelnosť je aj v rámci intermittent fastingu dôležitá, jak pri spaní. To znamená, že keď to robíme, naše bunky naozaj historicky tak boli navyknuté. Oni proste majú radi vo všetkom, nazvime to pravidelnosť, jasnosť, lebo keď vie toto telo, že ja neviem, každý deň o 8 prídu raňajky, tak už od 7 začne predpríprava. Od 7 začne celý ten trak sa stimulovať na to, že o 8 tu príde veľká nálož, ktorú musím spracovať bez toho, aby boli tie výkyvy. Presne to, čo ste spomínal. Čiže tá pravidelnosť je naozaj veľmi, veľmi dôležitá pre nás aj v spaní, aj v tom, že kedy prvé jedlo, kedy posledné jedlo. To už ale, že či 5-10 jedál za deň je individuálne. Čiže naozaj to musíme si počúvať svoje tela. Ale na konci dňa je to v podstate naozaj, netreba zas z toho robiť strašnú vedu, lebo keď tak, jak niektorí potom zo toho, keď začnú sledovať si to stravovanie, tak prídu až do poruchy príjmu potravy, tak toto takisto nechceme, aby mali ľudia zo spánku. Spánok je to, čo nám brutálne pomáha. Naozaj však asi poznáte Matthew Walkera, ktorý v podstate je z Berkeley, jeden neurovedec, ktorý tomuto tiež sa venuje roky a na konci dňa on dáva ako spánok číslo 1. V podstate úplne, že najdôležitejšie, pretože v podstate najjednoduchším spôsobom si vieme ovplyvniť to, ako budeme zdraví. A tam teda to prepojenie, čo si sa pýtala, je to veľa o tom mikrobiome. Mm-hmm. Lebo naozaj sa ukazuje, že v podstate tie spánkové nazveme deprivácie, čiže kedy máme málo spánku, vedia navodiť také zloženie tých mikrobov, ktoré je zápalové. A zápalové zloženie opäť ide k chronickým stavom. A ideme k tým chronickým ochoreniam, ktoré si už naznačoval. To naozaj nedostatok spánku od cukrovky, rakoviny, ischemickej choroby, náhla cievna príhoda a tak ďalej. Viem si predstaviť. Dobre, takže pochválime Tomáša za to, že dobre to teda robí, ale... Pardon, môžem pochváliť ja za jedno, nedám. Aj za dve, on je zlatý. Za veľa vecí. Ja som úplne v klobu k dolu a gratulujem mene všetkých slovenských kolegov k jednému, lebo dosiahnuť to, čo sa vám podarilo mať publikáciu Science, aby vedeli diváci, posluchači, to je kvázi akože vyhrať Wimbledon a tak ďalej. Oscar. V rámci Oscara. V rámci vedeckej obce, keď tam niekomu odpublikujú článok, tak ste sa ozaj dostal medzi tú top ligu, za čo vám ďakujem za celú slovenskú obec, pretože takto ste zviditeľní slovenské meno na poli vedeckom. To je akože klobúk dolu, fantastické. A prosba, či by ste vedel v krátkosti povedať, že ten článok ľudovo preložené, že o čom to bol, čo vlastne, aby aj ľudia vedeli, že jak ste fantastickú robotu urobil. Ďakujem, vážim si to. Objavili sme takú nervovú dráhu a také hormóny, ktoré nám pomáhajú prebudiť sa a udržať to vedomie. Bez toho by sme boli v kóme. Tento proces sa volá, že dráživosť nervového systému. Takže sme zistili, že ako sa ten mozog prebudí, napríklad keď mu hrozí nebezpečenstvo, alebo ako aj ten bdelý stav vie udržať a ako zase zaspí. Takže toto je podstata toho výskumu a my sme na jednobunkovom rozlíšení dokázali zobraziť úplne celý mozog a zmapovať, ako sa ten signál šíri z bunky do bunky. Takže sme objavili tie nervové dráhy. A súčasne sme to urobili s tým, že sme vedeli predpovedať pohyby toho zvieraťa. Robili sme to na spiacich červoch. Tak ja som vyvinul metódy na štúdium správania spiacich červov, fyziológie toho, ako im bliká ten mozog. A som ako chirurg, ale nepoužívam skalpel, že som vlastne genetickými technikami odobral schopnosť stvoriť nejaký hormón, alebo som ho zase vrátil do konkrétnej bunky. A tak sme zistili, že ktorý hormón čo robí a v ktorej bunke to robí. A tie červy majú veľmi podobné gény ako my. Tie červy majú úplne všetky neurotransmitery, čo majú ľudia, akurát nemajú histamín, adrenalín a noradrenalín, inak majú všetko. A tie veci, ako fungujú červov, sa predpokladá, že fungujú aj u ľudí. A dá sa to vlastne aplikovať zrejme na všetky zvieratá. Takže taká nejaká hypotéza, ktorá tu už dlho bola.
tak my sme poskytli metódu a dôkazy pre ňu, že ako to naozaj funguje. Čo to môže priniesť pre nás ľudí? Vytvorí sa z toho nejaký liek na spanie lepšie? Idem teraz možno k tomu, že veľmi veľa ľudí siaha po rôznych liekoch, ktoré sú aj dostupné, aby im pomohli ku spánku. Zaujíma ma váš názor na to, či teda si myslíte, že je to fajn pre niekoho, kto, alebo tie čaje, ktoré nás majú naviesť k tomu, aby sme lepšie spali, a zároveň sa vrátim k vašim červom a k výskumu, že kam to povedie, alebo čo z toho vlastne bude z toho výskumu? Podľa mňa medicína funguje tak, že neužijem všetky lieky sveta naraz, ale to, čo funguje na tú konkrétnu vec, keď užijem v minimálnom efektívnom množstve a správnom čase, vtedy je ten účinok maximálny. A tie lieky sú také, že na krátkodobé dostatie sa z cyklu, lebo ten mozog v podstate vie, ako má spať, je to vrodený proces, ale ak tomu bránia nejaké veci a tie sa podchytia, tak potom sa to telo aj lepšie opraví, je možné, že už ten človek niekedy nebude potrebovať, inokedy, keď je situácia taká, že žije v nebezpečnom prostredí, má proste ťažký život, je to ťažký psychiatrický pacient a tá situácia sa zmeniť nedá, alebo je to fakt, že vrodená veľmi ťažká depresia, tak ten človek ich bude brať dlhšie tie lieky, ale vďaka ním bude najnormálnejší, ako sa vlastne dá. Ale také nejaké, že samoordinovanie si, že si ľudia kvapkajú 5 kvapiek CBDčka, aby sa zobudili, 5 kvapiek CBDčka, aby zaspali a toto, tak to není tá cesta, že akože univerzálne všetci užívajme neviem aké veci. Takže ten, kto to potrebuje a je to na to dokázané, keď si dá tú minimálnu dávku, vtedy bude proste, že najnormálnejší. Dobre. Buď sa stane nezávislým, alebo nie. A čo sa týka červov, tak... Kam to povedie? Nehovorím, že budeme vedieť prebúdzať ľudí z kómy, ale na tie spôsoby, ako to urobiť, tak tieto veci sú napríklad nami charakterizované. A ešte niečo, čo sa nedočítate v tom článku Science, ale urobil som ten objav, že napríklad jeden biogénny amín, ktorý sa volá, že tyramín, tak ja som ukázal, že je to signál na zobúdzanie sa pre tie červy. A napríklad tyramín sa nachádza vo fermentovaných nápojoch a potravinách, ako sú pivo, víno, syry, salámy, čokoláda a podobne. A sú to vlastne tiež stimulanty, že keď tieto potraviny konzumujeme večer, tak ten mozog neprejde úplne všetkými tými fázami spánku tak, ako by mal. A nie je to spôsobené, že iba alkoholom. Takže toto sa napríklad dá preniesť aj na ľudí, lebo ľudia majú receptory pre tyramín. Tak toto by možno pán doktor tiež vedel podchytiť, že také potraviny a nápoje, ktoré väčšina ľudí nepovažuje za stimulanty, ale obsahujú vlastne tieto fermentované aminokyseliny, ktoré vyzerajú ako naše stresové hormóny. Že či vlastne riešite aj toto s pacientami. Áno, áno, ja v tom sa zhodujete. Ja len nedám jednu súku pre poslucháčov, divákov k spánkovým hociakým, či už doplnkom alebo liekom. Naozaj sa ukázalo, že oni nevedia navodiť ten hlboký spánok, ktorý my potrebujeme presne preto, aby tie efekty v spánku boli dobré. To znamená, áno, zaspíme, aj sa možno cítime dobre, ale relatívne sme, lebo ten spánok má svoje fázy a tie hlboké spánkové fázy, ktoré potrebujeme presne na to, aj čo ste spomínali, aby tie dráhy sa nám tam prepojili a tak ďalej, tak tie nám tam potom absentujú. Čiže naozaj, ak tie lieky užívame, tak ak sa dá, čím skôr z nich dole, tým lepšie pre naše zdravie. Súhlasíte, Tomáš? Ako ide o to, že ktoré lieky to sú. Áno, určite. Áno. My sa skôr rozprávame o tých, ktoré sú ľahko dostupné možno v lekárniach. Zoberiete si ich, lebo niekto vám povedal, že super sa z nich spí, a hovoríme o tom, že ľudia si majú pomôcť možno 1-2 dní a potom ich čo najskôr na ne zabudnúť, aby sa nestali, predpokladám, návykové. Takéto riešenia ja neuznávam. Akože najlepšie je, že keď si podchytíte tie základné veci, správna výživa, pohyb a podobne. To je jedna vec. A druhá vec je, že vlastne žiaden liek na spanie nevie takto zapnúť normálny spánok. Tak. On len vie dopomôcť vytvoriť také nejaké podmienky a prostredie, tak, aby si ten mozog, ten spánok zapol sám. Niektoré tie lieky človeka proste spacifikujú alebo tak dovedú do takého nejakého stavu,
ale stále sa môže spať, že ten človek vôbec nezaspí. Proste to, ako si ten mozog, ten spánok zapne, nedokáže každý jeden liek spraviť. Mm-hmm. Proste zvýši šancu, že ten človek zaspí, vie ho proste nejakým spôsobom podporiť, ale keby sa naozaj dali účinky spánku dodať v nejakej tabletke, bol by to miliardový biznis. A zatiaľ sa to nedá. No tak nikomu sa nepodarilo, presne. Dobre, ale ideme ďalej. Ideme ku strave ako takej, pretože začali sme tým, že menej ako 5 hodín môže poškodzovať, respektíve náš traviaci trakt môže vyvolávať tie problémy, o ktorých sme hovorili. Skúsme povedať ešte divákom a poslucháčom, čo teda by sme mali ako večeru pred spánkom preferovať. Čo tam môže byť? To je to, čo už aj naznačil vlastne Tomáš. A čo určite by sme nemali jesť, ak chceme mať spánok podľa Tomáša. Ideálna večera je rozmanitá rastlinná strava a keď náhodou som pri tom televízore a mám už to zafixované, že niečo potrebujem k tomu chrúmať, tak oriešky. Asi tak. A čiže, keď oriešky, tak rôzne? Rôzne, ideálne zmes, jasné, a nesolené. Aha, že také, čo na to poviete? Tomáš, dávate si niečo z toho? Oriešky pred spaním? Ja som čítal, že najlepšie orechy, čo sa týka obsahu antioxidantov a proteínov pro mozog, sú mandle. Presne. Ja konzumujem hlavne mandle alebo tekvicové semená, tie by mali mať najviac omega-3 mastných kyselín. Tak. Vyhýbam sa arašidom, lebo tie majú veľa omega-6 a ja som asi na ne alergický. Akože snažím sa nekonzumovať alergény. Jasné, že ak ste na niečo alergický, tak je lepšie to nekonzumovať. Ale takéto veci, áno, mandle sú moje obľúbené. A môžem sa opýtať opäť také, že aj laicko, ale aj trošku odborná otázka z pohľadu jedného. Ako si viem navodiť sen? Či mám tu možnosť, že okej, dneska chcem snívať toto? Akože mozog si navodzuje sny samozrejme aj sám od seba, že keď niečo riešime, je dosť veľká pravdepodobnosť, že sa nám o tom bude snívať. A potom sú také techniky, ako si zvýšiť šancu, že vieme robiť to lucidné snívanie, že viem úmyselne ovplyvňovať priebeh toho sna. A jedna štúdia otestovala také 3 najlepšie fungujúce metódy. A všetky 3 sú založené na tom rozoznaní momentu zaspávania. Že vtedy, keď človek fakt rozozná, že zaspáva, tak vtedy má najväčšiu šancu, že ten sen vie ovplyvniť. Takže robila sa taká štúdia, že testovali nejaké 3 rôzne metódy, ktoré boli akože najúčinnejšie a to by som nazval, že je to lucidné snívanie, kedy si to viem akože navodiť a ovplyvniť to. No samozrejme nie je to nevyhnutné, ak nás niečo naozaj že trápi alebo riešime, to mozog to urobí tak či tak. Takže dá sa to aj vedome, aj keď to väčšinou nastáva nevedome. Ja sa chcem teda opýtať, že ak budem pred spaním pozerať detektívku a navodím si, že sa chcem stretnúť s tým Jamesom Bondom napríklad, tak bude sa mi s ním snívať? Keď... alebo jednoducho čítam nejakú knižku a chcem snívať možno to, čo tam sníva, alebo respektíve prežíva ten hlavný predstaviteľ. Viem si niečo takéto z toho, čo je okolo mňa spraviť? Lebo viem, ako má vyzerať moja spálňa, to ste mi už povedali a budem rada, keď to poviete aj našim divákom či poslucháčom, ale ešte predtým dá sa, že teda si vysnívam, s kým chcem snívať sen? Dá sa zvýšiť pravdepodobnosť toho, keď skúsite tie postupy. Okay. Tak sa to niekedy dá a akože tá výhoda toho je, že vy si viete aj nacvičovať takéto situácie v bezpečí vlastnej hlavy, že niekto sa napríklad takto môže pripraviť aj na pracovný pohovor, že si úmyselne nastaví tieto veci. No keby ste si to aj úmyselne nerobili, tak ten mozog bezpečí hlavy nacvičuje situácie preto, aby sme boli potom pripravení na ne v realite. Že je dosť možné, že niečo sme už akoby čakali, čo by sa mohlo stať a tisíckrát sa nám to snívalo. Preto vieme potom napríklad pohotovejšie reagovať, že keby ste sa s tým Jamesom Bondom naozaj stretli, tak mozog už možno mal nacvičené nejaké 3 možnosti, že Čo s ním mám robiť? Napríklad. Dobre, kedy je fáza, respektíve existuje fáza, kedy mi úplne vypne mozog? Že jednoducho prestanem, možno v tom spánku, že prestane pracovať, alebo neviem, ako to povedať, ale že či taká fáza existuje, alebo nie? Ten mozog je stále aktívny, len je aktívny inak. Tie rôzne centrá, tak na striedačku sa zapínajú, vypínajú. Ten mozog
úplne neaktívny. Neexistuje. Dobre. To už tu nebudeme, keď bude neaktívny. Nejaké bunky sú stále v pozore, aby nás obudili, keď hrozí nebezpečenstvo. Dobre. Však aj vtáky, keď lietajú, tam to vidno jedno oko, keď majú zavreté, tak vlastne tá druhá hemisféra spí. Pracuje. A naopak. No. Čiže príroda nás tak nejak nastavila. A taký sme ako v tej prírode. Tomáš, tak prosím vás, poďme si k záveru povedať, ako má vyzerať naša spálňa. Vy ste už naznačili, ako vyzerá tá vaša, ale asi nie každý z našich divákov či poslucháčov má takú predstavu, ako by to malo vyzerať. Ono sa to volá ako zásady spánkovej hygieny. Znamená, že čo robiť alebo nerobiť, aby sme si to prostredie vytvorili na takéto priaznivejšie pre ten spánok. Že malo by to byť prostredie, v ktorom sa cítime bezpečne, mala by to byť zatemnená miestnosť, primerane vyvetraná s primeranou teplotou, nemali by tam byť nejaké rušivé vplyvy, nemali by tam byť žiadne svetlá, alebo keď tak iba červené, alebo keď máte nejaké kontrolky na elektronike, buď ich úplne prelepiť nejakou hliníkovou páskou, alebo ak ich treba vidieť, tak nejakou červenou páskou, nech to svieti iba na červenú. Nemali by ste tam mať elektroniku, posteľ by ste mali používať iba na dve veci, iba na spánok a na sex. Áno, zastavím vás pri sexe, lebo tu mám ešte takú podotázku. Prepačte, pýtali sa ma viacerí, že či odporúčate pred spánkom sex. A keď, tak v akom nejakom časovom rozpetí, lebo u niekoho môže byť sex, že ho prinúti, že je mu fajn a zaspí, ale u druhého sa jednoducho vybudí. Takže ak by ste ešte k tomu, neviem, či ste to robili na červoch, aj tento test, ale bola by som vám vďačná, keby ste nás možno naviedli ešte aj na toto. Tie červy sú samooplodňujúce sa hermatozy. Zlý výskum. A ako to máme teda robiť, my ľudia? Tie červy sa spravia sami a čo sa týka ľudí, tak by som povedal, že to je otázka chuti asi, alebo aj toho aktuálneho nastavenia. Ono sú nejaké dôkazy, že ako to zlepšuje ten spánok a podobne. Ale ide o to, že aby sme v tej posteli nepracovali, nejedli, aby si ju mozog neasocioval s inými vecami, ale len s týmito aktivitami, ktoré patria do postela. Potom si to mozog s tým aj prepojí, že si to tak asociuje a bude sa najlepšie spať, alebo sa človek aj lepšie nastaví na tú intimitu. Hey, a tam za mňa ešte jedna súka. Kľudne treba počúvať podcasty pred spaním. A prečo? Lebo historicky tiež sme boli navyknutí, keď sa zaspávalo, tak niekto dal pri tom k ohni nejaký príbeh. A zaspávalo sa pri tom príbehu. A podcasty sú aj príbehy a aj vďaka vám sme sa dneska krásne veci dozvedeli. Tak keď si naši posluchači toto vypočujú a diváci nie, len posluchači, počúvajte pred spaním, tak potom o to krajší spánok každému teda navodíme, dúfam. Tomáš, veľmi pekne vám ďakujeme, že ste boli dnes s nami. Ďakujeme, ste si krásne našli čas. Držíme vám veľmi palce, pozdravujeme do Viedne, aby ste naďalej boli takým rozumným a na druhej strane takým inšpiratívnym človekom aj pre ďalších mladých vedcov. Takže ďakujeme pekne. Ďakujeme krásne. Ďakujem vám, dobre spíte. Áno, dobre spíte, to je vždycky Tomášovi. A okrem toho ešte? A okrem toho vám k uspánku prajeme zdravé trávenie. Dovidenia. Dovi. Ďakujem. Všetko dobré, dovidenia. Ďakujeme.